Peristaltický pohyb čriev však môže byť spomalený, čo môže V tomto videu sa porozprávame so ženskou sestrou Melindou Žoldoš o fyziologických zmenách, ktoré prebiehajú v tele ženy po pôrode a o tom, aké sú najčastejšie problémy v popôrodnom období. Mohli by ste nám povedať, aké sú najdôležitejšie prirodzené fyziologické zmeny, ktoré prebiehajú v tele ženy po pôrode? Po pôrode, najmä po prvom pôrode, dochádza mnohým zmenám, ktoré ovplyvňujú nielen fyzický stav matky, ale aj celkový priebeh jej zotavovania. Obdobie po narodení dieťaťa, nazývané ako šestonedelie, je možné rozdeliť na dve fázy, ranné a neskôršie šestonedelie. Ranné šestonedelie trvá od dňa pôrodu až po 10. deň po ňom. Počas tohto obdobia sa začínajú pôrodné rany hojiť a dochádza k začiatku laktácie, čiže tvorbe materského mlieka. Neskôršie šestonedelie končí najneskôr 8. týždni po pôrode dieťaťa. V tomto období sa matka plne prispôsobuje svojmu dieťatku a jeho potrebám. Začína sa formovať spoločný denný režim a nadväzujú sa medzi nimi pevnejšie väzby. V období šestonedelia dochádza k návratu anatomických a fyziologických zmien spôsobených tehotenstvom do stavu pred graviditou. Tehotenstvo a pôrod vyvolávajú u ženy fyzické a psychické zmeny. Veľkou zmenou po pôrode prechádza samotná maternica, ktorá sa v priebehu prvého týždňa po pôrode dokáže zmenšiť z približne 1000 gramov sa na priemernú hmotnosť 80 gramov. Keď sa maternica po pôrode zmenšuje a nadobúda pôvodnú veľkosť, mnohé ženy pociťujú bolesti v oblasti podbruška, ktoré prirovnávajú ku kontrakciám. Tieto vzťahy a bolesti môžu byť intenzívnejšie počas dojčenia. Sliznica maternice postupne odumiera a vylúčuje sa z tela ženy formou očistiek, obsahujúci krv, krvné zrazeniny, tkaninový mok a ďalšie sekréty. Farba očistiek sa mení z jasnej červenej na hnedú. Keď sa cievy uzatvoria, očistky sú sfarbené do žlta. Neskôr zbelavejú, čo je dôsledkom vymiznutia červených a bielých krviniek a nakoniec sa zmenia na priesvitný hliem. Počas prvého týždňa sa postupne uzatvára aj kľúčok maternice. V prípade prírodzeného pôrodu sa pošva vracia do pôvodného stavu približne do 3 týždňov, avšak jej pružnosť je nižšia. Svaly pambového dna sa po pôrode vrátia do pôvodnej polohy a postupne získavajú aj pôvodný tvar. Zmenšuje sa aj prekrvenie vonkajších rodidiel. Brušná stena získava po pôrode svoju elasticitu a tónu svalov v priebehu maximálne 7 týždňov. Počas tehotenstva sa v brušnej stene môžu objaviť drobné trhliny elastických vlákien známe ako strie, ktoré môžu časom vyblednúť. Je dôležité si uvedomiť, že každá žena môže prežívať tieto fyziologické zmeny inak, môžu sa líšiť v závislosti od mnohých faktorov, vrátane genetiky, priebehu pôrodu a spôsobu starostlivosti o seba po pôrode. Môže žena pri týchto fyziologických zmenách pociťovať sprievodné bolesti, ktoré sa ešte považujú za prirodzené? Áno, žena môže po pôrode pociťovať sprievodné bolesti, ktoré sú považované za prirodzené v rámci fyziologických zmien. Tieto bolesti môžu byť spojené s procesmi ako napríklad sťahovanie maternice a hojenie pôrodných rán. Bolesť môžu spôsobovať aj kontrakcie maternice, ktoré pomáhajú uzatvárať krvácajúce cievy na mieste, kde bola placenta prichytená. Bolesť môžu spôsobovať aj zmeny svalov, kĺbov a väzív v dôsledku tehotenstva a pôrodu. Po pôrode sa tráviaci systém postupne obnovuje a črevá sa vracajú do pôvodnej polohy. Peristaltický pohyb čriev však môže byť spomalený, čo môže spôsobiť ťažkosti s vyprázdňovaním. Močový mechúr je v prvých dňoch šestonedelia veľmi ochabnutý a preto sa vyprázdňuje nepravidelne a nedostatočne. Po pôrode môže dojsť k bolesti pri močení. V tomto období je dôležité sledovať pravidelnosť močenia a prijímať dostatočné množstvo tekutín. Je potrebné tomu venovať osobitnú pozornosť, preto v rámci šestonedelia sa často vyskytujú infekcie močových ciest.
Je dôležité, aby žena informovala svojho gynekológa o akejkoľvek bolesti, ktorý pociťuje, aby jej mohol poskytnúť správnu starostlivosť a vyhodnotiť, či sú bolesti súčasťou normálneho procesu zotavovania alebo naznačujú vážnejšie problémy. Čo môže žena pozorovať v priebehu popôrodného krvácania a ako sa mení farba krvi? Popôrodné krvácanie, známe ako lóchia, je prirodzený proces v tele ženy po pôrode. Nastáva v dôsledku odľupovania a odstraňovania zvyškov sliznice z maternice, ktorá bola vytvorená počas tehotenstva na podporu plodu. Lóchia obsahuje nielen krv, ale aj rôzne ďalšie tekutiny a zvyšky tkanív. Po pôrode, keď placenta opustí maternicu, začne sa proces hojenia a čistenia. Maternica sa začne sťahovať a zároveň sa vyprázdňuje. Lóchia je kombináciou výstielky maternice krvi, sekrétov z krčka maternice a pošvy, ako aj bielých krviniek. Lóchia má niekoľko štádií. V prvých dňoch po pôrode má červenú farbu, pričom obsahuje významné množstvo krvi. Postupne mení farbu na ružovú alebo hnedastú, a to približne od 2. do 10. dňa po pôrode. Neskôr od 10. dňa do 6. týždňa sa farba mení na bledú alebo bielu, pričom obsahuje viac hlienu a menej krvi. Poporodné krvácenie je normálna súčasť procesu zotavovania po pôrode, ale aj je dôležité sledovať jeho priebeh a zabezpečiť, aby nedošlo k nadmernému krvácaniu, čo by mohlo byť príznakom komplikácií. Je tiež dôležité, aby žena sledovala príznaky infekcie, ako sú nepríjemný zápach, výrazné bolesti alebo iné neobvyklé symptómy. V prípade potreby vyhľadala lekárskú pomoc. S tým súvisí aj väčšia pozornosť venovaná hygienickým zvyklostiam. Starostlivosť o intimnú hygienu je v tomto období veľmi dôležitá, pretože pravidelná hygiena je nevyhnutná na predchádzanie možným infekciám a zápalom, ktoré by mohli skomplikovať proces hojenia. Aké sú najčastejšie problémy po pôrode a kedy sa odporúča obrátiť sa na gynekológa? Príznaky, ktoré naznačujú, že nejde o očistky, ale o nežiaduce účinky po pôrode, sa napríklad horúčka alebo zvýšená teplota. Výrazne zvýšenie telesnej teploty je príznakom prebiehajúcej infekcie v organizme. Triažka a malátnosť. Ide o symptóm, ktorý naznačuje, že organizmus bojuje so zápalom, môže mať množstvo podob od celkovej telesnej slabosti, náhlej únavy až po bolesť celého tela, ktorá je typická napríklad pri vírusových ochoreniach. Rozostrené videnie. Poruchy videnia v 6. nedeli sú úzko späté so závažnou formou infekcie, ktorá si žiada okamžitú lekárskú starostlivosť. Gynekológa treba vyhľadať, ak žena pociťuje prudkú bolesť podbrušku, spojenú so silným krvácaním. Ak tento problém pretrváva niekoľko hodín a nie je závislý od fyzickej aktivity či prikladania dieťatka prsníku, môže ísť o vážnejší problém. Keď očistky ustali a znova sa vrátilo krvácanie, alebo keď krvácanie je nesmierne silné. Príčinami krvácania môžu byť napríklad infekcie ženských orgánov, môže ísť o infekcie maternice, vaječníkov alebo krčka maternice, ktorá pri neskorej liečbe môžu rozšíriť na celý urogenitálny trakt. Zvyšky placenty po pôrode, ako sa placenta počas 3. doby pôrodnej nevylúči z celá tela, jej zvyšky môžu spôsobiť v ženskom organizme celú škálu zdravotných problémov, medzi nimi je aj silné krvácanie. Zadržiavanie očistkov v maternici. Tento jav sa nazýva aj lochiometria. To nastáva vtedy, ak vznikla infekcia krčka maternice, prípadne je táto oblasť nadmerne zúžená. Dôsledkom toho je čiastočne alebo úplne znemožnené vylučovanie očistkov. Aké sú najčastejšie problémy súvisiace s prsníkmi? V prvých dňoch dojčenia telo produkuje viac mlieka, aby mohlo prispôsobiť tvorbu mlieka potrebám bábätka. Ak však nesprávne prisatie môžu viesť k tomu, že mlieko zostáva v prsníkoch a prsníky nie sú dostatočne vyprázdnené. Tento stav môže mať niekoľko dôsledkov, napríklad upchatie mliekovodov. Mliekovody sú trubice, ktorými prechádza mlieko z prsníka do bradavky. Ak nie je prsník správne vyprázdnený, môže dojsť k upchatiu mliekovodov. To môže spôsobiť bolesť, opuch a tvorbu hryčiek prsníku. Ďalej, zápal prsníkov
Ak upchatie mliekovodov nie je riešené, môžu to viesť k zápalu prsníkov, známeho ako mastitída. Toto je bolestivý stav spojený s opuchom, začervenaním a teplotou postihnutej oblasti. Mastitída môže byť sprevádzaná aj celkovým pocitom nevoľnosti a horúčky. Aby sa predišlo týmto komplikáciám, je dôležité, aby matka zabezpečila správne prisatie bábätka na prsníku. Ak existujú ťažkosti alebo neistoty ohľadom prisatia, konzultácia s odborníkom na dojčenie alebo laktáciu môže byť užitočná. Je tiež dôležité sledovať príznaky upchatia mliekovodov alebo zápalu prsníkov v prípade potreby. Treba vyhľadávať lekárskú pomoc. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor.